I'm from Slovakia. Nie, západné Slovensko. Za 3 týždne. Fakt? A nakoľko tu budeš? So nice, thank you so much. Ďakujem za ružičku, thank you. Ahoj. Mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. Čaute, čaute. Už dlho. Už akože na dlho tu budeš? A tak bodkaš samozrejme. Do oktobra. Ja, ok. Jo, Albert, to ja už maturujem, chápeš? Ja už toto leto proste, v maj už maturujem. Takže sa teším. Ako sa máš? Mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. Už sa nemôžem dočkať z toho momentu. Že vrátím napísať, to neviem, máš od koho? Dimitri, ďakujem krásne, strojíme party. Nie, neverím, absolútne. Neverím na tak veci. Tak kolega, neviem, z aké je, neviem. Na gymnáziu chodím, ďakujem krásne. No tak to úplne akože rozumiem. Aj keď máš plány po maturite, tak budem na dovolenku, budem si užívať a polovici júla začnem cestovať z modelingu. Ahoj, mám sa dobre, ďakujem za opýtanie. A Albert, teraz si doma? Fúha. A ty si takýto matematik, že teba to baví? Hej, a čo robíš také bežné dni? What do you use to brow this one? It's from NYX. This one. Ja som kockač. Tak to aj mne by si mohlo troška pomôcť. Lebo ja už nedávam tú moju matematiku. No Saminko, vítaj, ako na zavolanie si tu. Ďakujem za ružičku, ďakujem krásne. No, my teraz sme začali brať podrobnou sme začali brať. A to je ako celkom OK, ale proste nedávam takéto matematické veci. Strašne je to na mne ťažké. Podobnosť, hej. Brali sme pravdepodobnosť a sme skončili, ideme na podobnosť. A ako to, že na zavolanie? A tak to len tak, vieš, že ty si proste všade na zavolanie. Where are you from? I'm from Slovakia. Ty koho si Silber zablokoval? No to už sa mi o to normálne snívalo, proste tam tie kombinačné čísla, tieto veci mám dosť. A do toho, že aspoň niečo nové, ale už proste už nechcem matematiku. Na akú vysokú školu sa hlásíš? Neviem sa vyjadrovať o vysokej škole, lebo sama ešte neviem úplne a tak. Západ. Ty kokos. No tak ty sa práve odkiaľ si prišiel. Ďakujem krásne za ružičku. No, I'm not from Ukraine, I'm from Slovakia. Ja by som išla tiež niekam na dovolenku ideálne. Už nedávam tú školu.
Ďakujem za ružičku, ďakujem krásne. So you speak English, I can't speak English. Ďakujem za ružičku. L'Oreal Telescopic Mascara. Ďakujem ľudia, ďakujem krásne za ružičky, ďakujem. A máš nejakú teraz skúšku, alebo nie? Ďakujem krásne. Tak teraz máš voľno? Ďakujem krásne. Áno, do 10.2. No tak ty čo robíš? DJ, thank you so much. Tak ty čo robíš? Ty kúpi letenku a choď. Ja by som na tom mieste už by som bola v lietadle. Ahoj, vlastne, áno, ty si Slovák, prepáč. Ďakujem ti, ale krásne.